Dnes sa pozrieme na tému, ktorá vie rozhodnúť o tom, či sa obchod podarí rýchlo, alebo sa zasekne na týždne. A touto témou je legalizácia starších stavieb pri rodinných domoch. Hovoríme o garážach, prístavbách, humnách a podobných drobných stavbách, ktoré boli postavené dávnejšie a nikdy sa riadne nezapísali do katastra. Zameriame sa na stavby postavené pred rokom 1976. Povieme si, čo potrebujete od obce, kedy potrebujete geometrický plán a čo robiť, keď vám kataster zapíše ako vlastníka pôvodného stavebníka, ktorý už ani nemusí žiť. Všetko vysvetlím tak, aby ste vedeli konať ešte predtým, než spustíte predaj. Predstavte si, že prídu seriózni kupujúci. Všetko ide skvelo, avšak banka povie, túto garáž nemáte v poriadku. Najprv zlegalizovať, až potom čerpať úver. V tom momente stojí všetko. Dá sa tomu predísť? Dá. Stačí začať skôr a s jasným plánom. A prečo teda začať ešte pred predajom? Banky pri hypotékach obvykle chcú, aby stavby na pozemku boli v súlade s predpismi a zapísané v katastri a na liste vlastníctva. Ak nie sú, často z toho spravia podmienku čerpania úveru. To znamená oneskorenie, nervy na oboch stranách. Preto je múdre riešiť legalizáciu hneď pri príprave predaja, popri fotení, texte a dokumentoch. Keď to zvládnete vopred, obchod ide plynule a kupujúci necítia riziko. No a poďme sa pozrieť, čo platí pri stavbách postavených pred rokom 1976. Ak je garáž či prístavba postavená pred týmto rokom, v praxi viete postupovať jednoduchšie než pri novších stavbách. Základom je potvrdenie od obce alebo mesta, že stavba bola postavená pred rokom 1976, na aký účel slúži, kto bol prvým stavebníkom a či má alebo nemá pridelené súpisné číslo. Toto potvrdenie je kľúčový papier, ktorý si vyžiada kataster pri zápise. Názvy tlačív a zoznam potrebných príloh sa môže líšiť obec od obce. Vždy si preto vyžiadajte ich aktuálne pokyny. Úrad vám povie, čo presne chce vidieť a v akej forme. Pri zápise takejto staršej stavby môžu nastať dve situácie, že buď pod touto stavbou je, alebo nie je samostatná parcela. Poďme si to rozobrať na garáži, lebo tá je najčastejšia. Tak prvý scenár. Pod garážou už existuje samostatná parcela. Vtedy je postup jednoduchší. Na obci požiadate o potvrdenie o veku stavby, o to, kto bol prvým stavebníkom, plus potvrdenie, či táto nehnuteľnosť má alebo nemá pridelené súpisné číslo. S týmto potvrdením podáte na kataster žiadosť o zápis stavby postavenej pred rokom 1976. Úrad vás prevedie formálnymi náležitosťami a po splnení požiadaviek garáž zapíše na list vlastníctva. No a druhý scenár. Pod garážou zatiaľ samostatná parcela nie je. V tomto prípade potrebujete geodeta, ktorý vypracuje geometrický plán. Ten presne zameria garáž a vytvorí pre ňu samostatnú parcelu. Keď máte geometrický plán hotový, vezmete si k tomu potvrdenie z obce a rovnako podáte žiadosť na kataster. Opäť platí. Riadte sa tým, čo žiada váš kataster. Niekedy chcú aj staršie fotky, inokedy čestné prehlásenie a niekedy postačí len potvrdenie a geometrický plán. No a poďme sa pozrieť na najčastejší zádrhel, a to je, že keď kataster zapíše pôvodného stavebníka. Tu prichádza moment, ktorý mnohých prekvapí. Predstavte si, že dom bol skolaudovaný v roku 1950 a garáž sa postavila v roku 1960. Odvtedy sa dom predal už niekoľkokrát, avšak garáž sa nikdy výslovne nezmienila v kúpnych ani darovacích zmluvách a nebola uvedená ani v dedičstve. Keď dnes požiadate o zápis garáže, kataster môže na základe potvrdenia z obce zapísať ako vlastníka pôvodného stavebníka. Ten už neraz nežije. Vtedy je riešenie jediné. Dediči po ňom musia otvoriť dodatočné dedičské konanie, doplniť doň garáž ako novoobjavený majetok, až potom vám ju môžu previesť darovacou alebo kúpnou zmluvou. Následne podáte návrh na vklad a kataster prepíše vlastníctvo na vás. Je to logické. Úrad potrebuje nepretržitý reťazec vlastníctva. A ak niekde chýba, doplňa sa práve cez dodatočné dedičstvo.
Keď toto vysvetlím na začiatku predaja, predávajúci si často vydýchnú. Nie je to nič výnimočné, deje sa to bežne pri starších nehnuteľnostiach. Dôležité je, že o tom viete a začnete to riešiť včas. V praxi sa mi osvedčilo osloviť obec, geodeta a prípadne notára do 1 týždňa, aby bežal proces súčasne. Čas, ktorý investujete pred spustením inzerátu, sa vám vráti pri hladkom priebehu obchodu. No a ako komunikovať s úradmi jednoducho a vecne? Mnohí z nás sa úradov obávajú. Rozumiem. Je to iný jazyk. Povedzme si, ako to povedať ľudsky. Na obci: dobrý deň, na pozemku pri dome máme garáž postavenú pred rokom 1976. Chceli by sme ju zapísať na list vlastníctva. Prosím vás, aké potvrdenie potrebujem a máte na to aj konkrétne tlačivo? Čo potrebujete odo mňa? Na katastri? Dobrý deň, budeme podávať návrh na zápis garáže postavenej pred rokom 1976. Prosím, ktoré prílohy požadujete vo vašom okrese, aby bolo podanie kompletné? Úradníci ocenia, keď idete priamo k veci a viete, čo chcete. No a koľko to trvá a na čo si dať pozor? Časový rámec sa líši podľa vyťaženia úradov. Potvrdenie z obce vie trvať pár týždňov, geometrický plán zvyčajne podobne a kataster má na zápis takejto stavby 60 dní. Do toho prirátajte komunikáciu s dedičmi, ak nastane situácia s pôvodným stavebníkom, a otvorenie dedičského konania. Najväčšie riziko predĺženia je pri nejasnom vlastníctve a chýbajúcich listinách. Preto odporúčam prehľadať staré zmluvy, pozrieť si listy vlastníctva a ak máte, zobrať aj staré fotografie, ktoré vedia pomôcť úradom identifikovať stavbu. Ako to celé uchopiť v komunikácii s kupujúcim, aby sa nezlakol? Úplne otvorene. Na pozemku je staršia garáž, budeme ju zapisovať na list vlastníctva. Máme potvrdenie z obce a beží vyhotovenie geometrického plánu. Vopred riešime aj vlastnícke súvislosti, aby banka nemala žiadnu podmienku pri čerpaní. Transparentnosť budí dôveru. Keď kupujúci vidia, že viete, čo robíte a že sa to hýbe, sú pokojní. Naopak, keď sa o tom mlčí, objaví sa to neskôr, vznikajú zbytočné stresy. Legalizácia starších stavieb nie je strašiak. Je to len poriadok v papieroch, ktorý stojí za to urobiť, skôr než spustíte predaj. Pri stavbách pred rokom 1976 potrebujete potvrdenie z obce, kedy bola táto stavba postavená, kto bol jej prvým stavebníkom a potvrdenie o tom, či má alebo nemá pridelené súpisné číslo, prípadne geometrický plán. Ak kataster zapíše pôvodného stavebníka, rieši sa to dodatočným dedičstvom a následným vkladom na vás. Keď to uchopíte vopred, obchod ide hladko a banka nebude brzdou. Ak chcete mať istotu, rád vás tým prevediem krok za krokom. Od prvého telefonátu na obec, cez koordináciu geodeta a notára, až po finálny zápis a úspešný predaj. Verím, že boli pre vás tieto informácie užitočné. Ďakujem za váš čas a teším sa na budúce.